Milý úsmev ako dar. My vám prajeme, aby bolo čím viac ľudí, ktorí pomáhajú týmto detičkám. A aby bolo čím menej detičiek, ktorým treba takto pomáhať. Ja by som chcela popriať úsmev ako dar, aby sa ešte niekoľko desaťročí stále každý rokom sa k nám prichádzal a aby vlastne prinášal ten úsmev medzi deti. Vytvoriť 40-ročnú tradíciu je veľmi náročné a udržať ju ďalej je ešte náročnejšie. Želám úsmevu ako dar, aby sa im darilo v tomto, aby tu boli vždy. Aby si zostal taký, aký si, možno tak trošku, aby si mal čo najmenej práce, teda aby bolo čo najmenej detí, ktorým treba pomáhať. Aby vydržali nie, že 40 ešte ďalších rokov, ale aby tu boli stále, aby robili to, čo dneska sa tak málo kedy vidí, že niekto robí niečo aj nezištné. Zdravia, šťastia, skvelých nápadov, veľa síl. Ale určite prajem organizácii Úsmev ako dar, aby stále ostala usmievavá, aby stále rozdávala úsmev a verím, že aj ďalších 40 rokov s úsmevom na tvári budeme tešiť iných ľudí. Tak ja želám koncertu Úsmev ako dar nádherné narodeniny. Teším sa, že je, že existuje. Prajem mu ešte veľa krásnych rokov a hlavne želám úsmev na tvárach všetkých detí a takisto vám želám, aby ste sa nikdy necítili sami. Ja by som úsmevu popriala, aby im to išlo tak, ako doteraz, lebo mala som možnosť sledovať tie postupné kroky, transformáciu, všetko a myslím si, že je to fantasticky naštartované a ak to takto pôjde ďalších 40 rokov, tak deti už nebudú v detských domovoch a verím, že rodiny budú stále spolu.